Sú tu nové časti. Indícia je... KZ2+ICC. Toto, čo sme dostali ako indíciu, môžeme to považovať... Za provokáciu. A chúlostivé indície... Čím väčší, tým lepší. To vám kto povedal? Ktoré vás dostanú do úzkých. Súvisí vaša práca, už sme sa dozvedeli. Nepovedz to! Miško. Muž. Dobre. Tak jačali tie ženy, že... Je zo Slovenska však? Nie. Je to Luizin kolega z moderovania Československo má talent? Áno. My vieme, kto to je. Vieš? Ale nepovieme. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.